Obec Okrúhle sa nachádza v Nízkych Beskydách. Je sídlom Radomsko-Makovického mikroregiónu. Ide o jednu z najväčších obcí v okolí, ktorá existovala už v 11. storočí. Prvá písomná zmienka o nej pochádza z roku 1394. Dnes je jej súčasťou aj obec Šapinec, ktorá vznikla v 16. storočí a dnes má prevažne chalupársky charakter. V Okrúhlom sa nachádza rímskokatolícky kostol svätého Martina. Postavený bol v roku 1902 na mieste pôvodného svätostánku. V obci Šapinec nájdete pamiatkovo chránený grécko-katolícky kostol svätého Kozmu a Damiána. Miestnym obyvateľom aj obyvateľom okolitých obcí slúži základná škola, materská škola, matrika, pošta a zdravotné stredisko. Je tu kultúrny dom, dom smútku a športový areál. V Okrúhlom sa zachovalo niekoľko pôvodných rodinných domov a hospodárskych stavieb. K najvzácnejším patrí Stará Sípka. V katastri funguje poľnohospodárske družstvo a píla. Obec je rodiskom Michala Bosáka, amerického bankára a organizátora slovenského kultúrneho života v USA.